Takže pokračujeme s bylinkou majorán. Je mierne sedatívum a diuretikum pri nervovej slabosti sa pri prechladnutí, pri zlom trávení, nadúvaní, hnačke, črevnej kolike, urýchľuje trávenie tým, že zvyšuje sekréciu žalúdočnej šťavy, upokojuje zažívanie, podporuje tvorbu žlče. V ľudovom liečiteľstve sa používa odvar pri chorobách horných ciest dýchacích, pri hnačkách, žalúdočných krčoch a nadúvaní. Odvar sa pridáva aj do kúpeľa na odstránenie reumatických bolestí. Masť z majoránu je výborná na zapálené a ťažko hojace sa rany. Rastlina je plná antioxidantov, vitamínov a ďalších živín. Vitamín A, vápnik, vitamín C, železo sú hlavnými bojovníkmi proti stresu a chorobám. Čiže veľmi, a to je obyčajná majoránka. Čiže pri dusivom kašli pomôže majoránka. Obsahuje veľa zdraviu prospešných látok, ako sú bielkoviny, omega-3 a 6 mastné kyseliny, vláknina, z vitamínov hlavne C, E, K, A a beta-karotén, z minerálov vápnik, železo, fosfor, zinok, med, selen a mangán. Uvoľňuje hlieny, nádcha, chrípka, kašel, astma, podporuje trávenie, priaznivo pôsobí proti nadúvaniu a krčom, pri črevných kolikách, močopudný účinok, zvyšuje vylučovanie žlče, prvú pomoc poskytne aj pri hnačke, vplýva pozitívne na tvorbu červených krviniek, pri migréne, nervový systém, má antiseptické a protiplesňové účinky. Obklady z majoránu sa používajú pri liečbe zle hojacich sa rán a mokvajúcich vriedkov. Takže asi tak uľaví pri dýchaní. Takže veľmi, veľmi dobrý prostriedok na boj proti všetkému. Takisto petržlenová vňať, takisto výborná korenina do polievok, do omáčok. Obsahuje vodu, bielkoviny, sacharidy, vlákninu, tuk, železo, zinok, meď, vápnik, draslík, fosfor, horčík, selen, sodík, mangán, omega-3, omega-6, kyseliny, vitamín A, B, C, E, K, beta-karotén, luteín, kyselina listová, kyselina pantoténová. Petržlenová vňať pôsobí ako silná podpora obrany schopnosti tela, ochrana buniek pred rakovinovým bujnením, regenerácia a podpora rastu buniek, silné antiseptické účinky, odstraňuje zápaly a infekcie, silné antibiotické účinky, odstraňuje horúčku a zimnicu, detoxikácia organizmu, podpora trávenia, vylučovanie žlče, močopudné účinky, odvodňuje nadbytočnú vodu z tela, prečisťuje obličky a močové cesty, podporuje pevnosť kostného tkaniva, prevencia proti osteoporóze, rakovine, kardiovaskulárnym ochoreniam, proti plynlatosti, proti ochoreniam obličiek a močových ciest a upravuje nepravidelnú menštruáciu. Takže stačí ju aj uchovať tak, že ju uložíte do mrazničky a hoci nasekať ju treba alebo celú a kedykoľvek budete potrebovať, môže sa použiť. Čerstvo natrhaná je tiež výborné zaliacie ako čaj
a ten sa výborne, ako sa už spomínalo predtým, v tých účinkoch a je dobrý na chudnutie. Keď budete ten čaj odvar z petržlenovej vňate piť 2 týždne, tak tam sa prejaví to chudnutie, veľmi dobre vám naštartuje ten metabolizmus. Takže výborný prostriedok, či na čaj, petržlenová vňať, do polievok, do omáčok, odporúčam. Takisto aj hravcu, je to aj ako korenina, aj liečivá rastlina, vidno ju všade na lúke, výraznejšiu vonu má tá lúčna, keď si ju na lúke nazbierate, ako keď ju kúpite už viac menej takto v obchode. Treba to len vyžmoliť. Medzi účinné látky hravce patrí najmä silica, ktorej hlavnými zložkami sú karvón a limonén. Obsahuje aj flavonoidy, sacharidy, proteíny, mastný olej triesloviny a živicu a jej liečivé účinky pôsobí na nadúvanie, proti nadúvaniu teraz, krče traviaceho traktu, podpora činnosti pečenie, žlčníka, plesne v črevách a kvasinky, obnova mikroflóry, používanie antibiotík, kašel, antibakteriálne účinky, astma, bolesti hlavy, migréna, trávenie materského mlieka, tvorba materského mlieka u žien, podpora laktácie. Sice bude to dieťa robiť kadečo do plienky, ale veľmi to pomáha. 2 lyžice zápar sa dá spraviť tak, že 2 lyžice rozomletých semien sa zalejú 1 pohárom vriacej vody a pije sa to 2 až 3 krát denne. Čaj z hravce. Ďalším je rozmarín. Rozmarín je výborná bylinka, mne sa páči. Podporuje trávenie, zvyšuje vylučovanie moču, povzbudzuje nervovú sústavu, osoží proti nadúvaniu a pri znížení tlaku, stimuluje srdce a krvný obeh a upozornenie, rastlina je vnútorne vo väčších dávkach jedovatá, pozor. Takže stačí naozaj maličký kúsoček, ja ju používam, keď si varím, dusím rybu, tak je výborné dať 1 vetvičku rozmarínu dnu do ryby. Vynikajúca vec, vynikajúco to ovplyvní tú rybu, má veľmi dobrú chuť. No a posledné ešte 2, už nie bylinky, ale viac menej zeleninu. Vám spomeniem ešte cesnak, dneska na záver, a cibulu. Bylinkám sa dá venovať, byliniek je veľmi veľa, dajú sa vlastne, to by sa rozprávalo aj na 10 videí, keby sa mali všetky bylinky spomenúť. Cesnak sa nedá s ničím iným, hádam, zameniť. Obsahuje mnoho vitamínov, má vysokú koncentráciu zlúčenín obsahujúcich síru, tiosulfináty, ktoré obsahujú alicín, sú hlavnými a aktívnymi zložkami cesnaku. Obsahujú tiež vysoké hladiny saponínov, fosforu, draslíka, síry a zinku. Má vysoký obsah vitamínu A, B1, B2, C, mierne hladiny selénu, nízke hladiny vápnika, horčíka, sodíka, železa, mangánu a B komplexu. Pri metabolizme alicínu vznikajú rozličné účinné látky proti mnohým chorobám. Alicín ničí baktérie a huby, kvasinky, parazity a vírusy. Alicín a zlúčeniny obsahujúce síru v cesnaku inhibujú produkciu dna, RNA a proteínov v mikróboch, znižuje hladinu cholesterolu a tukov v krvi. Ajón a sulfidy, ktoré vznikajú z alicínu, sú veľmi účinné proti zrážaniu krvi,
predĺžujú dobu zrážania a podporujú prekrvenie organizmu. Cesnak sa používa ako prírodné liečivo pri hemoroidoch, reumatických ochoreniach, astme, lieči poruchy trávenia, má protibakteriálne účinky, napomáha vykašľávaniu pri ochorení horných dýchacích část. Pri tradičnej medicíne, napríklad egyptský papírus pochádzajúceho z 15. storočia pred Kristom, obsahuje popri iných lekárskych radách aj 22 cesnakových receptov na odstránenie bolesti hlavy, hrtana, proti telesnej únave. Grécky lekár Hippokrates predpisoval cesnak proti zápche, hromadeniu vody v organizmu i na nádory maternice. Takže taký rímsky historiograf Plinius starší odporúčal cesnak až na 61 neduhoch. Cesnak stimuluje biele krvinky, lymfocyty, makrofágy, monocity a neutrofily zvyšovaním glutatinónu. Cesnak zvyšuje aktivitu imunitných buniek, zároveň znižuje zápalové proteíny, cytokíny, stimuluje pôsobenie T lymfocytov a makrofágov, podporuje hladiny interleukínu 1 a podporuje prirodzene zabíjanie buniek. Cesnak pomáha liečiť vredy spôsobené baktériou Helicobacter pylori. To je tak nachytro. Cesnakom na liečbu rakoviny. Cesnak pomôže pri liečbe rakoviny mozgu, kože, prsníka, žalúdka, hrubého čreva. Spomaluje progresiu rakoviny plus a lieči ho. Pomáha predchádzať rakovine močového mechúra a môže pomôcť zastaviť progresiu rakoviny prostaty. Lieči kvasinkové infekcie. Čerstvý cesnak znižuje rast kandidózy, najčastejší typ kvasinkových infekcií. Alicín v cesnaku inhibuje rast kandidóz tým, že ničí tuky prítomné vo vonkajšom povrchu kvasiniek. Cesnakom pre zdravé trávenie zmierňujú a liečia poruchy trávenia ako nadúvanie, črevné problémy, črevné krče i zápchu, ničí tiež škodlivé črevné baktérie, parazity a huby. Pomáha pri liečbe alergií, posilňuje srdce a krvný obeh a napomáha takisto pri liečbe cukrovky, zabraňuje poškodenie mozgu spôsobené starnutím a chorobami mozgu. Takže čo k tomu dodať? Viacej nič. A je dobrý proti upírom, že vraj. Takisto je to aj s kuchyňou, v kuchyni teda s cibulou kuchynskou, ktorý takisto má alicín, obsahuje asiernaté zlúčeniny ako cesnak. Ďalšou látkou, ktorá je obsiahnutá v stene bunky, obsahuje aminokyselina izoalín, takže tiež obsahuje. Takisto existujú značné rozdiely medzi odrodami cibule vo fytochemickom obsahu, čo sa týka šalotky, žltej cibule a červenej cibule. Cibula má je silným zdrojom antioxidantu vitamínu C. Proti rakovine sa používa najmä rakoviny žalúdka, hrubého čreva, cibula. Na depresiu dezinfikuje nos, ústa a hltan. Pre zdravé kosti, zníženie cukru v krvi, krvný tlak. Cibulou si zlepšíte zdravie mozgu.
dá sa predchádzať ochoreniam cievneho systému, zmierňuje ochorenie žil, napokožkuje vlasy pre vysoký obsah vitamínu C, bohatá je v antibakteriálnych a antifungálnych vlastnostiach, čiže pomáha vlasom rásť proti šediveniu. Cibula je dobrá na zdravé zuby, obsahuje bohatý zdroj tiosulfátov a ako zlúčeninu síry, ktorá pomáha zmenšovať baktérie, ktoré spôsobujú zubný kas. Je tiež obohatená na vitamín C, ktorý udržuje zuby zdravé. Taktiež bráni zápalu a iným alergiám, lebo obsahuje kvercetín a ďalšie flavonoidy, ktoré pomáhajú pri prevencii zápalu. Cibula tiež pomáha pri liečbe alergií tým, že zabraňuje uvoľňovaniu histamínu z buniek. Antihistaminové vlastnosti kvercetínu môžu tiež pomôcť pri znižovaní kongrekcie nosa a antibiotické účinky cibuly urýchľujú hojenie rán. No a posledná vec je chren, ten som zabudol spomenúť. Obsahuje tuky, sacharidy, cukry, vlákninu, bielkoviny, luteín, beta-karotén a prchavé oleje, ako je horčicový olej. Obsahuje vitamíny A, B, C a K. Z minerálnych látok je to sodík, draslík, vápnik, fosfor, horčík, selen, zinok, železo, mangán a meď, omega-6 a omega-3 kyseliny. Chren posilňuje imunitu, bráni vzniku rakoviny, zlepšuje zdravie srdca, podporuje trávenie, pôsobí ako antibakteriálny prostriedok, pomáha redukovať hmotnosť, je diuretikum, zlepšuje dýchanie, pomáha zlepšovať výkon, pomáha liečiť pigmentové škvrny, takže ďalšia výborná vec. Môže sa použiť takisto aj do keď si pripravujete kyslú kapustu, takisto aj k párkam si ju môžete s horčicou namiešať, ten chren. Chrenová omáčka je výborná, takže takisto výborná vec k obedu. To je pre dnešok asi tak všetko. Musel som to rozložiť iba na 2 videá. A niekedy sa možno stretneme aj pri ďalších bylinkách a koreninách.